Nemá zmysel si nič nahovárať. Pokazili sme si to. Doba je zlá a veľa vecí sa končí. Napríklad Lívia končí v Kultúrblogu, Mazurek Uhrík v SNS, Kočer s Ruskom skončili v Base, no a naša Eli končí na pozícii traffic manažérky. My jej ďakujeme za kus dobrej roboty, ona sa vo firme bude uberať ďalej iným hlasom a preto teraz za ňu hľadáme náhradu. Kde sa vidíte o 5 rokov? Aké sú vaše slabé stránky? Prečo by sme mali vybrať práve vás? To sa takto nerobí do psej matere. U nás také blbosti vôbec neriešime. My hľadáme človeka, ktorý má chuť pracovať a učiť sa. Kamaráti sa s počítačmi, dá sa na ňo spoľahnúť, ale predovšetkým si s nami sadne po osobnostnej stránke. Každého z nás, ktorí sme tu v Koníku, práca baví. Navzájom si pomáhame, rešpektujeme sa a robíme chyby. Áno, robíme chyby. U nás sa však namiesto kritizovania snažíme z chyb poučiť. Taká je naša filozofia. Ak teda hľadáš prácu v takom kolektíve, ako sme my, s neobmedzeným home officeom, určite sa ozvi. Tvoj MacBook je už pripravený. Teším sa na teba, nie len ja, ale aj tvoji budúci kolegovia. Tento rok už nemusíme makať. Podrobnosti o pracovnej pozícii nájdeš v texte pod videom.